Dobrý deň či večer, volám sa Vladimír Vantroba a som rád, že vás môžem privítať na wow stránkach 7for you. Čo vlastne 7for you znamená? Je to 7 domén navzájom prepojených, každá svojho zamerania, vytvorených práve pre vás, aby vám pomohli a tak trochu zjednodušili život. Na vašej ceste rozvoja osobnosti vám pomôže práve táto doména zameraná hlavne na internetový marketing. Odporúčam vám registráciu do VIP zóny. Tá vám zabezpečí prísun ďalších dôležitých informácií z tejto zaujímavej oblasti, e-bookov alebo videí, ktoré bežne nikde inde nenájdete. Ak sa posuniete ešte nižšie, získate prístup k ďalším 6 doménam a je len na vás, čo si vyberiete. Šťastnú cestu a správny smer.